Milí moji priatelia, opäť po čase mám príležitosť sa vám takýmto spôsobom prihovoriť. Mám toho na duši veľmi veľa, čo by som vám chcel povedať, tak snáď ku všetkému budem môcť povedať aspoň jednu vetu. V prvom rade sa chcem veľmi pekne vám poďakovať za vašu priazeň. Máme ďalšiu sošku OTA. Schválne hovorím, že máme v množnom čísle, pretože tak ako som to hovoril aj pred 4 rokmi v tom prenose pri ďakovaní, to, že ja dostanem sošku, neznamená, že dostávam ja, že som ja vyhral, ale je to víťazstvo vlastne naše spoločné. Bez vašich hlasov, bez vašej priazne by sa to v žiadnom prípade nepodarilo a ja si to absolútne uvedomujem a veľmi si to vážim. Vyhrali sme spoločne ďalšieho OTA, máme už 4 OTov. Možno ani neveríte, ako sa práve z tohto 4. OTA veľmi teším. A práve z tohto OTA sa neteším len ja, ale tešia sa aj všetci moji kolegovia. Kým prvý OTO bol taký prekvapujúci, tie ďalšie 2 sme vyhrali tak trošku v nemilosti a tento 4. naozaj znamenal pre mňa, pre mojich kolegov, pre všetkých tých, ktorí so mnou pripravovali napríklad lampáreň veľmi veľa. Ďakujeme vám za to. Pre nás to znamená aj také ocenenie tej našej práce, aj toho, čo lampáreň pre všetkých ľudí robila. Sme radi, že práve táto naša dlhoročná práca v tejto relácii mala takéto ukončenie. Chcel by som zároveň aj všetkým povedať, že teda zostávam naďalej v televízii Markíza. Je to moja domovská televízia, ktorej som začal a ktorej vlastne vďačím za to, že som moderátorom, som tým, čím som. Ja som vždy bol lojálnym človekom a Markíze, pokiaľ sa dá, budem ďalej verný. V inej relácii, ktorá ale naďalej je o živote, o ľudských príbehoch. Možno ste si všimli, že jej súčasťou sú naďalej lampárňové reportáže. Moji kolegovia z lampárne prešli do tejto relácie a naďalej ich pripravujú pre Reflex. Je to pre mňa naozaj niečo nové. Je to hlavne o živom vysielaní, nielen o tom adrenalíne zo živého vysielania, ale aj po iných stránkach. Ja pevne verím, že aj túto moju novú pozíciu nejakým spôsobom príjmete a budeme sa môcť ešte dlho stretávať. Určite napriek tejto zmene nekončia moje všetky tie aktivity, s ktorými ma spájate a ktoré možno aj vy poznáte. Takže ak sa medzi vami nájdú takí, ktorí napríklad by chceli pomôcť mi pri organizovaní toho môjho tradičného detského tábora pre chudobné deti z celého Slovenska, budem veľmi rád. Akákoľvek pomoc je vítaná, ak máte kamarátov, priateľov, ktorí sú na miestach, kde môžu rozhodovať napríklad o tom, že by sme deťom mohli dopriať sladkosti, oblečenie, školské potreby, školské ruksaky, čokoľvek, čo by chudobným deťom mohlo pomôcť, čo by mohlo potešiť ich aj ich rodiny, budem veľmi rád. Možno toto je skvelá forma a spôsob, ako možno tým deťom ešte viac pomôcť. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať Samovi. Musím to spraviť, pretože ja si to neskutočne vážim a práve preto som aj prišiel teraz do Bojníc a do Prievidze za ním, pretože mať takýchto ľudí, ako ste vy, fanúšikovia a fanúšik Samo, tak to je, myslím, už pre mňa jedno obrovské víťazstvo a niečo, čo si neskutočným spôsobom vážim. A ani sama by som nemohol sa vám napríklad v tejto chvíli prihovárať. Držím vám strašne palce, aby sa vám darilo, na čo si len zmyslíte a na čo siahnete a pevne verím, že zase budem mať príležitosť sa opäť niekedy prihovoriť vám všetkým. Ďakujem vám veľmi pekne a vážim sa vám, že ste.